50. výročie je síce Domina, ale prvý tanečný klub bol KST PKO Nitra. My sme jeho následovníci tým, ako zánikom PKO sa tanečný klub potom dostal pod Centrum voľného času Domino, takže preto aj zmena názvu. Zmena doby to priniesla a snažili sme sa pozvať všetkých tých aj bývalých tanečníkov, funkcionárov, aj tých významnejších reprezentantov. Najväčšia chyba je, pokiaľ nerešpektujú hudbu a pokiaľ netancujú na hudbu, respektíve v danom rytme. Pri tomto spôsobe tancovania alebo pri tejto chybe ho rozhodca nemôže hodnotiť, to znamená nemôže mu dať krížek na postup a v prípade, že sa mu to stane vo finále, tak musí mať najhoršie hodnotenie. Stáva sa občas, že tanečnica stratí svoju topánku, raz sa to stalo aj partnerovi, väčšinou sa to stáva dámam. Tu vtedy odporúčame vždy, aby sa obuli, lebo zase bezpečnosť je dôležitá, to znamená, aby nedošlo náhodou k úrazu nohy. Čo sa týka ostatných úrazov, niekedy sú to natiahnuté svaly, nejaké šlaky a občas sa stáva, že rukou náhodou niekto udre ďalší pár v rámci pohybu, otáčok a tak ďalej, ale nezvyknú byť veľmi akože ťažké úrazy, našťastie sa nestávajú.